Čaute ľudia, dlho som tu nebol. Chcem vám povedať jeden oznam. 38. sa stretneme my, takí menší youtuberi, ktorých možno nepoznáte, neviem. Ale možno aj hej. OK, takže kto tam bude? Budem tam ja, bude tam Michal PPZ, bude tam Nomis, Meteoras, Dumiš, no ďalší, to sa dozviete na Facebooku. Program by sme mali vymyslieť teraz niekedy, potom sledujte fanpage, ktorá bude v popise a tam sa dozviete, hádam všetko. Tam vymyslíme nejaký program, ja to dám na fanpage, oni to možno dajú tiež. Neviem, či sa to ku vám dostalo, nezabúdajte. 38. to je tento mesiac, sa koná tá stretávka. Kto nás chce stretnúť, tak je taký predbežný plán, že by sme mali ísť na Magio pláž o nejakej 13. hodine. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Nezabudnite dať like, ak sa vám to ľúbilo, alebo ak dojdete. Nezabudnite, ak ste tu noví, dať nejaký komentár, čo treba vylepšiť, alebo tak. A subscribe poteší. Nezabudnite sa pozrieť na tú fanpage, aby ste vedeli, kde sa stretneme a ďalej o programe. Kým to bude asi všetko. Díky, že ste si toto pozreli a zatiaľ sa s vami lúčim, takže čaute.